Sondákovo sanatórium v Tatrách alebo dnešnú budovu ministerstva kultúry a ďalších 300 postavil ten istý architekt, ktorý aj tento kostol v Krásnej nad Hornádom. A práve pred ním sa stretneme na najbližšej potulke. Cestou po trase ešte uvidíme aj príbeh dvoch bratov, ktorí bojovali proti sebe, alebo aj sa dozvieme niečo o rodákovi, ktorý bol profesorom Gregorianskej univerzity v Ríme. Potulku zakončíme v kaštieli, ktorý nikdy nebol taký krásny ako od minulého roka, pretože prešiel rekonštrukciou.